Všetkých vás chcem srdečne pozdraviť. Ako sa biskup na penzii zo Slovenska dostane až do Tetína. Pred mnohými mesiacmi som dostal teda telefonát do denníka, že na Tetíne bude púť, či by som neprišiel. Nedá sa odpovedať hneď áno, nie, a tak som to bral, že no dobre, sa to stratí v čase. To tak niekedy býva, čo je ďaleko, si poviete, to má ešte čas. No a tie telefonáty sa opakovali, až mi bolo ťažko povedať nie. Takže to klopanie na dvere má svoj zmysel, preto som teda ja mohol prísť k vám. A som rád, že som mohol prísť vlastne do miest, ktorých som nikdy nebol, ale ja som taká stará štruktúra. Lebo ja som bol na vojne v Bechyni pri Tábore, ak troška poznáte kraj. A bol som tam 2 roky. Keď som prišiel, tak ma plukovník vítal s tým, že ty si farár, kradnúť nebudeš, pôjdeš do skladu. Bol som na vojne 2 roky skladníkom. No ale to bolo ešte za tých, preto hovorím, stará štruktúra, keď sme boli spolu, keď bolo Československo. Verím tomu, že vy, ktorí ste tiež taká stará štruktúra, ako ja, mi rozumiete ešte, že tá slovenčina vám celkom neušla. No a tým deťom, tak niečo hádam porozumejú. Sme si stále blízki. Aj preto som rád, že tu môžem byť s vami na túto krásnu púť, lebo ja som tu najväčší pútnik z vás. Ja som išiel z Bratislavy. Pani na GPS mi hovorila, že 4 hodiny, 6,5 hodiny mi to trvalo. To ste mali povedať, že takto opravujú sa cesty aj v Brne, že som mali radšej lietadlom asi. Ale tak či tak pozdravujem, som zistil, že sú aj ľudia zo Slovenska, dokonca aj z Nemecka. Takže je to taká medzinárodná púť. Keď som tu spolu s vami, takú úvahu svoju by som skôr povedal, nie je to žiadna kázeň ani homília, skôr je taká moja spomienka aj na to, čo som prežil. Pred mnohými rokmi som bol v Londýne vo Westminsterskom opáctve. Viete, že tam je ten krásny chrám, katedrála Westminsterská. A na jednej z tých stien je rozpis mien anglických kráľov a kráľovnien. Možno od 5. storočia až do dnes. Teda Alžbeta II. A viete, že teraz je Charles III. Asi už aj ho tam napísali. Rozmýšľal som, ako to je možné, že v Anglicku, Británii, ktorá je taká stará parlamentná demokracia, o mnoho viacej ako v všetkých našich krajinách, stále si takto ctia kráľa, kráľovnú a stále je tam cítiť tú monarchiu tak silno, však nakoniec ste to asi videli aj pri pohrebe kráľovny Alžbety, aj pri korunovácii Charlesa III. A uvedomil som si jednu takú zásadnú vec, že isté tých Britov je veľa, 64 miliónov teraz, ale aj v histórii. A že byť len jedným z nich, ako povedať si, že ja som Brit, to nestačí povedať, ja som Čech, ja som Slovák. Je dobré mať niekoho, okolo sa môžeme ako keby oprieť, taký symbol. A to rozhodne v Británii je kráľovský rod. Celý ten od 5. storočia až do dnes si môže povedať ten Brit, tak toto sme my. V tej kráľovnej Alžbete som sa tak nejako stotožnil aj ja s tým, že patrím do tohto národa. Takže aj druhá stránka veci tu je dobre. To by bolo také materiálne, telesné. Ja môžem povedať ja ako Slovák, že my Slováci tak troška aj závidíme vám Čechom, že tiež máte tú líniu, napríklad Přemyslovské, pravda? Keď hovoríme o Ľudmile dnes, tak hovoríme o tejto línii. Ja som mal takú spomienku v Bratislave na Přemysla Otakara II. Napríklad. A mohli by ste teda povedať, že aj my sa tak nejako stotožňujeme s tými našimi kráľmi, a keď som v Prahe a vidím Karlov most, pravda, tú sochu Karla IV., tak mi to tak príde, že no, je to Praha, je to Česko, je to naozaj blízke. Tí ľudia, to je ich história. Takisto spomeniem svätého Václava na tom Svetováclavskom námestí, ako tam vlastne na tom koni vysoko čnie nad celým námestím. Je to niečo, čo my nemáme, by som povedal, my Slováci. Mohli by sme vám to aj závidieť a troška aj tú históriu, áno, ale, a to chcem pripomenúť aj s tým Westminsterským múrom, sú tam králi a kráľovné, ale to je také všetko. Nie sú tam urobené žiadne znaky, že to bol dobrý kráľ, dobrá kráľovna, zlý kráľ, lebo každý z tých, ktorý sa dostal do toto významné miesto, ovplyvnil život tých ľudí dookola. A dosť zásadne. 6 žien Henricha VIII
veľká história. A koľko z nich skončili aj tým, že ich nechal sťať. Koľko ľudia prišli o život práve pri tých kráľovských výpravách, vojnách. Koľkých to stálo života a koľko tí králi neboli hodní toho, že mali povzniesť úroveň svojho národa. Ale koľký áno. A to je to podstatné. Myslím, že aj o tom je tá dnešná naša púť za svetou Ľudmilou. Videl som taký pekný nápis, že matka národa. Isté, bola kňažná, no. Dostalo sa jej tej možnosti, ktoré sa hocikomu nedostalo. Ale je to samé o sebe hneď to dôležité a povedať, že tak preto je ten človek úžasný, lebo je knieža, lebo je král. Narodil sa tam. Nedaleko je Karlštejn. Narodili sa tam tí Schwarzenbergovia. Ale to je, čo je podstatné, akým spôsobom to, že dostal ten mandát, využil. Že sú napísané tie mená na tom chrámovom múre, je aj takým znakom, že sú to ako keby aj posvetení ľudia. Viete, že vlastne všetky tieto veľké udalosti, tak konec koncov aj Charles, bol vyzdvihnutý a teda ako do úradu vysvetený, by som mohol povedať, v tom chráme tiež. Ale to je aj výzva pre neho, to je aj zodpovednosť, ktorú má dnes každý človek. Aj váš starosta, každý, ktorý dostal ten mandát, lebo, jak sa hovorí, vôľa ľudu je vôľa Božia. To neznamená, že už sa to stráca, to posvetné. Tú dôstojnosť, ktorú človek dostane, týž dostane úrad, ale ako ju naplní. A keď som tak teda čítal o tej svätej Ľudmili, nemala ľahký život, ale ako keby na počiatku ten národ cez ňu a cez tých jej blízkych prijal kresťanstvo. V tom je cenná. Nie v zmysle kresťanstvo ako nejakú ideológiu alebo nejakú filozofiu, ale kresťanstvo ako ten život spirituálny, ktorý človeka dvíha k viac ako tým, čo je. Nie sme len telo, sme aj duša. Sme niečo naozaj vznešené, ale musíme to objaviť. Nestačí len napísané mená kráľov a kráľovnien. Nestačí byť len prezidentom, premiérom, hejtmanom. Ale akým spôsobom naplňam tú ponuku, ktorú som dostal nejakým spôsobom, je ona Božia. Robiť život ľudí krajší. Je veľa z toho, čo by mohli zabrzdiť ľudia. Keď som čítal ten príbeh, ako poznáte, svätej Ľudmily, nemala to ľahké, lebo vlastne Drahomíra, ako jej nevesta, ju neprijala. Bola nahnevaná, že má taký vplyv, povedzme, na výchovu aj svätého Václava. Na Václava, tak žiadny svätý vtedy nebol. Dokonca zašlo to tak ďaleko, že ju nechala zabiť. A Václav toho asi bol vedomý, že jeho matka nechala zabiť jeho babku. Nie je to také, že vás to znechutí, že vás to doslova zrujnuje, demoralizuje. A má zmysel naozaj konať ďalej dobro. Václav potom ho zažil tiež sám, keď jeho vlastný brat Boleslav ho chcel pripraviť o život, aj pripravil o život. Je toľko zla v tom živote aj nás, že by sme mohli rezignovať. Aj ten dnešný svet, sama vojna, na východe, na západe, samé nešťastia, tiež ako sme naozaj, ako sme vás sledovali aj my zo Slovenska, z ničoho nič za 4 dní sa všetko môže zmeniť. A môže to človeka aj viesť nielen melancholii, ale aj takému znechuteniu, či ten život má zmysel. V tom je tá Ľudmila. Ako keby mi chcela nám ukázať, že to dobro je vždy to Božie, to silnejšie. Ono nakoniec vyhráva. Ak by ten svet bol len ten zlý, dodnes tu nemôžeme sedieť. Už by sa dávno bol zničil. Je zrejme, že všetky tie zlá, všetci tí, ktorí dostali tú moc a zneužívajú ju, ktorí sa stávajú diktátormi, ktorí vidia len tú svoju možnosť, ako presadiť svoje ego za každú cenu a nech to stojí, čo to stojí, kde by ten svet už bol zašiel. Toľko bolo tých diktátorov, toľko ich ešte aj v dnešnej dobe je. Ale nejakým spôsobom zvláštnym to duchovné, takéto ľudmilovské, takéto kresťanské, takéto to od Krista, to láskavé, predsa len je ako taký nežný kvet, ktorý stále ten svet drží v chode. A to je to krásne. Tak ja si myslím, že to putovanie za Ľudmilou nie je ani putovanie za nejakou filozofiou. Ja neviem, či aj niečo povedala, či nejaká kniha zásadná je o nej. Jej slovami nič som nenašiel, len taký krátky životopis, ktorý skôr mi pripadal dosť boľavý, taký naozaj hrozivý, ako si ľudia ubližovali aj v 9. storočí. Krásne ale na tom všetkom je, že tu, kde si som povedal, že ona je tou matkou národa,
lebo cez ňu a cez tých blízkych prichádza kresťanstvo. Dobre, možno, že je umenšené v dnešnej dobe. Umenšené už je skoro všade, ale stále má svoj zmysel. Stále je ako to slnko, ktoré potrebujeme k nášmu životu. Stále tá Ľudmila a tí svätí, ktorých tu máme, vidím, že ste si aj tu rozložili, ako keby boli vyzdvihnutí z toho množstva, toho materiálneho množstva nás všetkých. My to tak nejako vnímame a cítime, že to sú tí hodnotní ľudia. Neslávime tých, ktorí boli len králi, alebo boli nejakí diktátori, ktorí boli prezidenti. Boli už československí prezidenti rozliční. Ale nevyzdvihujeme ich, lebo nič takého nepriniesli, za čo by si to boli zaslúžili. Ale Ľudmila, Václav a ďalší. Ja mám rád Hofbauera, lebo som bol teda vlastne aj pri jeho hrobe v Amerike. Tiež si uvedomte, že odíde do sveta, aby tam konal dobro. A ďalší, Ján Nepomuk, ktorý je taký slávny vlastne v celom svete, že si zachoval tú silu neprezradiť spovedné tajomstvo. A ďalší, ktorí ani nemá zmysel menovať, ale vychádzajú ako keby do popredia, sú vyzdvihnutí, ako ponuka pre nás, že to je to hodnotné, to je to cenné. Nielen byť človekom. To je fatálne. Narodíme sa, aby sme boli ľuďmi. Aby sme boli ľudské telo. Ale dať obsah nášmu životu. A ten obsah nemôže byť hociaký. Ten obsah naozaj môže byť práve ten Kristov. To je to kresťanské. Ako sme počuli, aj tá múdrosť v tom našom živote, ktorá predčí tmu, ktorá predčí každé zlo. Ona je naozaj ako taký tichý prameň, ako taká vodička, ktorá pomaly tečie, ale nakoniec je s nej veľký potok, veľká rieka, veľké more. A teda, ak som mohol prísť, berem to aj ako moju zároveň púť, aj to uvedomenie si, že aj v tom mojom živote, koľko ide, tiež bolo ťažkosti, ktoré by ma mohli viesť nejaké melancholii, rezignácia, depresii. Ale cítil som, že vlastne s tou Božou pomocou, s tým Kristom v blízkosti, s tým Kristom v srdci mám naviac. A to zlo nechcem, aby zvíťazilo vo mne. Nie som kráľom, nie som kniežaťom, ale som tým človekom, ktorému Boh dal tiež tú šancu, tú možnosť, kde si vyrásť, stať sa Božím, a pripravovať ľuďom okolo seba tiež niečo pekné a milé. A tak nech ten dnešný deň je pre vás potešením, je naozaj takým dňom slnka, dňom lásky, blízkosti. Potešte sa aj tým, čo je tu dookola, tá púť v sebe nesie v sebe. Tak také potešenie, že náš život, to nie je len práca, to nie je len úsilie, to nie je len stále prebíjať sa cez nejaké ťažkosti, ale náš život je áno, vedieť byť spolu, potešiť sa spoločne, vedieť si spolu sadnúť k stolu, dať si aj to pivko, porozprávať sa a uvedomiť si, že tedy je ten život Boží, ako budujeme ako spoločenstvo lásky a blízkosti. To vám prajem všetkým. Dúfam, že som preto mohol sem prísť, aby som vás povzbudil k konaniu dobra. Aj seba, aj vás. Amen. Amen.